Nepotrebujeme po obede ešte na niekoho dýchnuť cesnak z fašírky To obedovej. je pravda. Odstupkovať tam 2-3 kusy. Dobre to pobúchať, hej. Obidve? No, dajme. Nech vidia, že na to máme. Škoda, že ja nemám problém s ničím. Preto možno vyzerám aj taký veľký. Martin, prívarky máte rád? No to je otázka. To moje najobľúbenejšie jedlo, tak na to som bol odchovaný. Takže ešte keď sa k tomu pridá fašíročka, no, tak raj na zemi. Raj na zemi. Tak to je perfektné, pretože ja som si pre vás pripravila lúskovo-zemiečkový prívarok s kôprom a k tomu bravčové fašírky. Príprava takých bravčových fašíriek je síce v podstate že jednoduchá, ale aby to bolo tip-top a boli mekučké, ľahučké, voňavé a chrumkavé, tak to nám povie Martin presne, ako sa to robí. Ja nemám úplne nejaký najlepší recept na svete, ale poviem vám recept, ako to robíme my. Mäsko, samozrejme strúhanka, cibulka, ale cibulka nemôže byť súrová, lebo potom sa stáva to, že človek odkusne z tej fašírky a vyskakujú mu také kúsky cibule, čiže keď sa dobre pomaličky buď na bravčovej masti alebo na olej pekne do zlata úplne vydusí tá cibulka. Samozrejme hodí sa tam nejaký cesnak, aby strátil takú tú ostrú chuť, lebo nepotrebujeme po obede ešte na niekoho dýchnuť cesnak z fašírky obedovej. To je pravda. Hej, samozrejme, ja mám rád trošku rastce, majoránka, donútra kľudne, keď niekto dá ešte trošku pol deci minerálky. Potom si to samozrejme, sú to minimálne 2-3-dňové rohlíky alebo takáto biela kajzerka, žemlička, namočiť do mlieka, vyždímať, hodiť donútra. Tak poďme na to. Poďme na to. A strúčik cesnaku, alebo teda dávate rovno tej cibulke, alebo... Cesnaček dávam už potom ku koncu, aby mal, samozrejme, aby sme ho cítili v tom jedle. Čiže ja si najprv opečiem na, dajme tomu, 80% tú cibulku a potom do nej šupnem taký jemne presekaný ten cesnačik. Vôbec sa s ním nemusíme nejakým spôsobom maznať. Ešte je ďalšia varianta, ako si vieme cesnak, keď má niekto doma jemný strúhak, taký nejaký microplane alebo niečo takéto. Môžem to aj rozpučiť tým pretlačačom? pretlačačom? Je to úplne jedno. Čo asi môžem tu dať trošku oleja? Áno. Alebo ako ste hovorili, môže byť aj masť, keď mal niekto? Domáca masť úplne ideálna. Tak toto je ten zvuk, čo musí spraviť každá cibula. Presne tak. Alebo každá vec, čo sa dáva na panvicu. Opäť na konci, ja do panvice dávam aj trošku, keď už vypínam panvicu alebo vypínam cibulu, tam trošku tie majoránky. Opäť to teplo, čo spraví? Rozvonia. Tak, presne. Super. Čiže není to len o tom, že dám tú majoránku do toho mesa, že to len vymiešam. Áno. Chcem, aby to teplo, tie eterické oleje nejak pustilo trošku von. Pustilo a navoňalo to oveľa viacej. No, presne tak. A cibulku budeme smážiť úplne, že do zlatova, aby ja to bola tak milujem, úplne. že taká karamelová, aby Úplne, bola. presne Ona vlastne dodá potom tomu mäsku aj takú sladkosť. Tak, hej, presne tak. Není nič horšie, než keď veľakrát ochutnám niekde nejakú fašírku alebo niečo a vypadávajú z nich kusy ešte negustiózne nahrubo nasekané cibule a ešte k tomu surovej, takže tak to je celkom. A veľa ľudí má napríklad s tým aj problém, že zjesť ako kvôli zažívacím veciam zjesť surovú cibulu, pritom tá jemne opečená je vhodná, takže treba mysleť na týchto ľudí. Určite áno. Ja to tak mám s cesnakom. Čiže surový nie, opečený OK. V akékoľvek forme, ale surový je ťažko. Škoda, že ja nemám problém s ničím. Preto možno vyzerám aj taký veľký. Prečo vlastne dávame do tej fašírky to pečivo? Čo nám spôsobí to pečivo v tej fašírke? Ono pustí trošku, samozrejme, aj toho gluténu, čo má v sebe. A je to také pojivo. Hej, samozrejme, sa nám to zlepí. Hej, samozrejme, to najväčšie pojivo sú tam vajíčka, ktoré nám to polepia dokopy donútra. Ja osobne napríklad, keď aj robím fašírku alebo tak ja si rád tie bielka vyšľahám. Zasa je to niečo lepšie. Čiže celú tú hmotu s tými bielkami si to pekne spojím. Takisto ako pri plnke napríklad kukuriatku, keď robívame, tak tam takisto, hej, si to pekne nadľahčíme tie vajíčka vlastne oddelím, dám si s týmto námahu, žltka pekne zmiešam, ale bielko sa snažím do toho celého nejak vniesť. Čiže aj do tej fašírky vlastne zamiešať ten smiech.
s vielkou. Samozrejme vymiešať, ono nám to samozrejme padne, hej, že nie je to ako pri koláči, áno. ale už sme tam pridali takú inú hodnotu. Hej, a zo pár tých bubliniek tam predsa len ostáva. Jasné. Tak, pridáme cesnačík, už teraz to pekne rozvoňáva. Hej, cesnačík opečieme, nech to nie je úplne surové. Kto chce trošku ešte sa viacej vymaznať, môže do toho hodiť malú kocku masla. Hej. To maselko sa nám prepečie, úplne zase inak to voní. Prepražíme to až do takého, takého dohneda, aby to vlastne naozaj získalo takú orieškovú chuť. A dáme trošku majoránky do toho. Že nám to krásne vonia. Ak má niekto doma záhradku, alebo na balkóne nejaký kochliček, odstupkovať tam 2-3 kusy, dobre to pobúchať, hej, nech sa uvoľnia tie štruktúry a hodí to tam takto znovu práve. Paráda. Ono, na tom varení je najkrajšie to, že vlastne každý si to urobí, ako mu to vyhovuje a ako to v tom danom momente cíti. To je presne o tom, že dá tam kus toho srdiečka. Lebo to robí s tým najlepším úmyslom, hej? Áno, to jedlo, že sa teší na to, že je tu aké fajnové, výborné. A to je tá láska. To ma niekedy veľmi hnevá na ľuďoch, ktorí v reštauráciách varia, že to iba búchajú ako robotu. A to je na tomto najhoršie, že to nie je také od srdca. Trošku, Poďme si spraviť to pečivko. To pečivko. Úplne na hula. Normálne, že natrháme, nemusíme byť ako nejaký zásadne pedantní na nejaké drobné kúsky. Stačí to pečivo natrhať a navlhčiť vlastne mliekom. Po prípade ho vieme natrhať, sú dve možnosti, buď máme keď robíme väčší objem, máme v miske mlieko a dáme si tam to pečivo, ponoríme ho a vymačkáme ho. To isté spravíme aj tu, lebo nechceme zasa úplne, že extrémnu tú vlhkosť mať v tom. Takže tak to pekne pocákame. Aby nám vlastne to pečivo udržalo aj tú ľahkosť, ktorá v tej fašírke má byť. Čiže už to cítime, jak sa to pekne... Všetko to násalo do seba. Násalo, áno. Preto musí byť to pečivo staršie, pretože čerstvé pečivo nám toľko nenasaje. Tak. A teraz to prebytočné mliečko. Šup ho. Hej? A tak, aby nám to pečivo, aby sme si z toho vedeli spraviť takú guličku. OK. Čiže teraz vlastne k tej cibulke opraženej, k tomu pečivku pridáme mäsko. Áno. Ak máme, samozrejme, sol, korenie, všetko máme. A vlastne vypracujeme. No jasné. Poprosím iba vajka. Ak môžeme, skúsme oddeliť. Obidve? No, dajme. Nech vidia, že na to máme. Na takých 500 gramov mäsa, keď máme bravčové mäso, tak koľko tých žltkov alebo koľko vajec by sme tam mali dať? Takže takto vám poviem jedno veľké tajomstvo. Preto to ja nerad pečiem, pretože ja, ak vidíte, nič nemerám. Ja idem podľa oka a podľa skúseností nejakých už. Ja to tak varím od srdca. No, tak ako by sa malo. Áno. Takže pečenie je pre mňa v tom horšie, že dajte tam viacej niečoho. Pečenie je také exaktnejšie, by som nazvala. Presne. Áno. A to je to, čo mňa na tom pečení moc úplne nebaví. Poprosím také dve lyžičky, jednu, druhú. No, a teraz mi ešte ale povedzte na fašírky, že je aké najlepšie mäso. Tak ja ako správny polovník poviem, že divinové, ale... Také klasické fašírky. Klasické fašírky. Tak ja mám rád taký mix bravčové s hovedzím, hej? Úplne najradšej. Takže je to na každom, že jak si to zamieša, ale takto, nemám problém ani s bravčou samotnou, takže to. Keď takto si doma zamiešame mäsko, odporúčam ho teda minimálne nechať pár hodín odstať. Čiže takto ako je, ho dáme do chladničky, zabalíme do folie a odložíme do chladničky. Chute sa prepoja, sol sa rozloží. Samozrejme, ešte ochutnáme. Môžeme si spraviť malú testovaciu verziu, upečeho na pavičke, uvidíme. Prisolíme, prikoreníme, urobíme